Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Dobrý deň, ahojte a vítajte pri ďalšej epizóde Marketingu k obedu. Tentokrát poprvýkrát vzhľadom na okolnosti tu so mnou moja hostka nie je v štúdiu naživo. Spájame sa prostredníctvom Teamsu. Dúfam, že to pôjde hladko. Mojou dnešnou hostkou, ktorú by som vám chcel privítať, je Romana Umrianová. Romana je kognitívna vedkyňa a pôsobí ako strategička v reklamnej agentúre Slovak & Friends. Vítaj, Romana. Ahoj, ďakujem ti za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne, že si našla čas. A tá téma, o ktorej sa ideme rozprávať s Romanou, je téma neuromarketingu, alebo teda téma aplikácie kognitívnych vied na marketing. Je to taká téma z môjho pohľadu veľmi taká exotická, lebo veľakrát som o nej počul zmienky, ale zároveň, keď som rozmýšľal, že kde vo svojej praxi som sa stretol s niečím, čo by sa dalo považovať za úspešnú aplikáciu neuromarketingu, tak som prišiel na to, že nie veľmi často. Chcel by som sa ťa na začiatok, Romana, opýtať, že z akých vlastne základov alebo z akých vied vychádza neuromarketing? Vychádza asi najmä z neurovedy. Také asi dva prístupy hlavné by sa tam dali povedať. Jednak je to využívanie neurovedných techník alebo procesov na to, aby sme porozumeli, čo sa odohráva priamo v človeku, a aplikácia týchto poznatkov potom do nejakého komerčného sveta. Ale druhý prístup tam radím aj taký, keď len využívame neurovedné poznatky z nejakých už nadobudnuté poznatky z už nejakých starších neurovedných výskumov. Mm-hmm. A čo je neuroveda? Asi to nie je úplne neurológia, je, že asi to súvisí s inými vednými disciplínami? Ako s medicínou? Sa zaoberá celým nervovým systémom, či už aj na nejakej akože biologickom leveli, fyziologickom. Potom napríklad je neuropsychológia, ktorá tiež má veľmi blízko k neuromarketingu. Tá sa zaoberá zase, prepája to, čo sa odohráva v mozgu s tými psychologickými reakciami. Uh-huh. A kde si ty študovala kognitívne vedy? Na Slovensku sa to dá študovať iba na matfize pod informatikou. Je to taký interdisciplinárny program. A kognitívna veda, to je zase ďalší pojem, a tá sa zaoberá kognitívnymi procesmi. To sú všetky také pozornosť, rozhodovanie, vnímanie, emócie, pamäť. A je to interdisciplinárny program, ktorý študuje tieto procesy aj z nejakého neurovedného hľadiska, aj z psychologického, ale aj z umelej inteligencie, preto je to vlastne na matfize pod informatikou. Mm-hmm. A ako stará je táto oblasť vied? Ako dlho sa vedci akoby špecificky venujú povedzme kognitívnej vede? Fúha, to či asi neviem, ale neviem, či toto úplne povedať. Je to niečo také, čo ako keby sme sa povedzme pozerali do marketingovej histórie, tak ako dlho sa dá povedať, že sa poznatky z neurovedy nejakým akoby vedomým spôsobom uplatňujú v marketingu? To asi posledných 20 rokov. Mm-hmm. Asi tak pred 20 rokmi začali také tie asi najväčšie globálne značky same si robiť nejaké výskumy a využívať ich v praxi. Mm-hmm. A vedela by si povedať, že čo sú také nejaké základné poznatky, také, ktoré by sme dokázali porozumieť aj ako laici, ktoré sa už z neurovedy využívajú v marketingovej praxi, povedzme, inde vo svete? No, hej, asi taký úplne najhlavnejší princíp z neurovedy je to, že ľudia nie sú úplne racionálne tvory, hej, že tie naše kognitívne procesy sú príliš komplexné na to, aby sme ich sami nejak akože dokázali si uvedomovať. Veľa z tých vplyvov, ktoré na ne pôsobí, nevieme úplne vedome nejak akože odvnímať. Preto napríklad
aj preto napríklad veľa, akože väčšina ľudí ti povie, že reklama na nich vplyv nemá, hej, ale pritom z praxe vieme, že to nie je pravda. A myslíme si, že akože celé to máme tak pod kontrolou, ale proste vplýva na nás veľa vecí a ani si to neuvedomujeme. A preto napríklad aj taký klasický dopytovací prieskum pri veľa otázkach nemá úplne zmysel, má to proste svoje obmedzenia. A často tam, kde sú tieto obmedzenia pri klasickom prieskume, tam má zmysel merať tých ľudí na takomto akože neurovednom leveli. Čiže z praxe, napríklad taký úplne najklasickejší prípad je, že vieme, ako funguje pamäť. Že ty si nepamätáš každý jeden moment z tvojho života rovnako, ale nejak ten mozog si kalkuluje, že aký zážitok je pre teba relevantnejšie si zapamätať. Aj? A jedno z tých hlavných vplyvov sú emócie. Že vieme, že keď je nejaký zážitok emočnejšie podfarbený, tak lepšie si ho zapamätáš. Aj? Čo nám akože celkom je zaujímavá informácia v marketingu. A napríklad technológia funkčná magnetická rezonancia. Je to veľká tuba magnetická, väčšinou skratkou sa označuje, že fMRI, tak cez ňu vieme odmerať takúto emocionálnu reakciu, nielen intenzitu, ale aj aký druh emócie sa v tebe odohráva, keď ti ukážem nejaký stimul. To znamená, že niekde vo svete niekto reálne robí to, že povedzme pri nejakom predtestovaní reklamnej kreatívy násadí toto fMRI a že sleduje, že akým spôsobom ľudia na tú kreatívu reagujú? Áno. Ako to v praxi prebieha? Že normálne, teda to, ja si to predstavím ako MR-ko, kde sa leží a tam sa premietajú obrázky? Áno, ležíš v tom a vieš to mať taký akože displej. Ono je to celé taký obrovský magnet, čiže v tej je to akože veľká miestnosť, kde nemôžeš mať ani spinku len tak položenú, lebo keď sa to zapne, tak by ťa to preseklo. Ale vieš to mať displej, kde ukazuješ človeku nejaké obrázky. To fMR-ko je, ono je to super, to má priestorové rozlíšenie, že veľmi vieš priamo zistiť, že v ktorej časti mozgu sa tá aktivita odohráva. Ona tu vlastne odmeria prúdenie krvi, ktoré akože koreluje s tou aktivitou mozgu. Je, že keď zapájaš nejakú časť, tak viac ti tam nabehne krv. Ale zase je to veľmi zlé na časové rozlíšenie. To sa povie taký pojem, že časové rozlíšenie? Ale jasné, ale že je to nevhodné na časové rozlíšenie, v čom myslíš? Že neviem odmerať, že čo sa u teba deje zo sekundy na sekundu, čiže môžem merať iba nie úplne také nejaké dynamické stimuly. Čiže kebyže chcem odmerať, že ako reaguješ na nejaké video alebo zvuky, tak skôr sú na to vhodnejšie iné prístroje ako EEG-čko napríklad, ktoré vie na milisekundu ti akože povedať, že kedy sa čo stalo. Ale to fMR-ko je veľmi presné, ale zatiaľ je to na takom leveli, že nevieme úplne, že proste sadneš si tam na pol hodinu a povie mi, že v tomto, že proste taká to bola reakcia. Keď hovoríš o tých iných prístrojoch, tak dá sa predstaviť si to nejak tak, že nejaký detektor lží, taký ten klasický, že to by bol vlastne prístroj, ktorý by meral rôzne fyziologické reakcie a že nie, ako tak nejak sa dá predstaviť si, že to, ako by sme sledovali? Povedzme, akože detektor lží som ešte úplne nevidela jeho pozrieť, možno by sa to dalo nejak nadizajnovať takýto výskum, ale veľmi blízko je prístroj, ktorý meria ako si to povie, tiež akože pot. Nejaký odpor na koži, alebo tak. Áno. A zároveň aj tvoj tep. Využíva sa to väčšinou. Je to jeden z takých akože jednak aj finančne menej náročných prístupov a zároveň nemusíš byť nejaký akože PhD neurovedec, aby si to dokázal ovládať. A povie ti to veľa o emócii a
o nejakom arousal, tak akože vzrušenie, že nakoľko ťa to akože dostalo to, čo sa to práve deje. Čiže hej, akože sú rôzne technológie, ktoré sa líšia aj cenou, aj to, že kto do všetko to dokáže ovládať a potom aj, že nakoľko presné sú tie výsledky. A z hľadiska takého širokého násadenia, že sú tieto technológie niečo také, čo ja neviem, na veľkých trhoch je bežné použiť, alebo pre veľkých zadavateľov je bežné, alebo aj povedzme, ja neviem, na americkom trhu by sme to brali ako niečo relatívne zriedkavé? Nie je zriedkavé, a dokonca takí tí úplne najväčší, akože Kola, Microsoft, Apple, oni majú aj svoje vlastné oddelenia, akože in-house, že akože natoľko je to bežné. Mm-hmm. A teda, keď si spomínala to FMRI, tak to musí byť asi prístroj, ktorý je dosť drahý, že? Veľmi, hej. A často sa to používa tak, že u nás najbližšie vo Viedni je takáto, oni sa volajú, že Alpha One, takto neuromarketingová agentúra, ktorá má aj vlastne, tuším, FMRI. Ale často sa to používa, že v nejakej kolaborácii s nejakou univerzitou, povedzme, že nemáš úplne u seba, to je akože v 100 000. Hej, že si tú technológiu prenajímaš. A teda hovorí, že vo Viedni sa k nej dá dostať. U nás vieš o tom, že či existuje taký prístroj? Že... Nie, myslím, že ani na žiadna univerzita ani nemá takýto prístroj, ani na vedu. Čiže nemyslím si. Ale napríklad EEGčko, tak to je taká čiapočka, možno si videl s takými elektródami, čo meria zase elektrickú aktivitu v mozgu. A to je veľmi dostupné, ale celkom náročné na spracovanie tých dát a nejaké vyhodnotenie, že čo sa tam vlastne udialo. Ale EEGčko sa napríklad používa, to je asi najpoužívanejší nástroj v neuromarketingu na svete. Vieš tam namerať napríklad aktivitu, ktorá koreluje s motiváciou k vykonaniu nejakej aktivity. Že je časť, akože viacero výskumov, ktoré porovnáva takéto neurovedecké merania s dotazníkmi. Hej? Že spýta, že kúpil by si tento produkt a on ti povie, ale zároveň ho odmeriaš. A na tomto je veľmi jasne vidieno, že to EEGčko je oveľa akože čistejší, jasnejší prediktor toho, že čo sa reálne stane. A vedela by si povedať o nejakej svetovej prípadovke alebo o nejakej kampani, ktorá sa možno že používa ako nejaká taká case-ka pre uplatnenie neuromarketingu? Spomínala si Coca-Cola, spomínala si Microsoft, Apple. Že či je nejaká taká kampaň, kde sa o nej vie, že vlastne to, čo vzniklo a fungovalo, tak bolo postavené na využití týchto neuromarketingových prístupov? No, tieto veľké značky, oni najmä to aplikujú na začiatku tej tvorby, hej, aby nejak zoptimalizovali to, čo pôjde von reálne. A na tom úplne nevieš, úplne nevidíš ten výsledok. Mne sa páči jedna case-ka, môžeme to tak nazvať, ale z akademického sveta trošku viac, kde merali, chceli zistiť, že ktoré skladby budú najúspešnejšie medzi ľuďmi. Dali ich vypočuť nejakým účastníkom, ktorí to počuli prvýkrát. A zase porovnávali dotazníky s aktivitou. A tie dotazníky akože úplne mimo, že veľmi zásadne rozlišné výsledky dostali týmito dvoma technikami a zistili, že to EEGčko bolo teda o moc jasnejšie. Využíva sa to dokonca aj vo filmoch napríklad. Keď jednoducho nechceš len tak hádať, typovať, ale chceš čo najviac porozumieť tomu človeku a čo najpresnejšie mu dať to, čo on potrebuje. A táto hudba, neviem, akože ty vieš, z tých výskumov zároveň, ale nevieš úplne, že čo sa tam stalo, že prečo ten človek povedal niečo iné. Isto sú tam nejaké akože nevedomé veci, určite aj nejaké vedomé. Viem si predstaviť, že napríklad, keď tá skladba bolo proste nejaký neúplne sofistikovaný počin a ja seba považujem za sofistikovaný počin, tak akože ovplyvní to, čo ako sa vyjadrím o tom. Mm-hmm.
trošku si už do toho načrela, že hovorila si, že výstupy, povedzme, ja neviem, z EEG, že nie sú jednoducho interpretovateľné a že asi aj tie efemery výstupy asi tiež nie sú také, že by, ja neviem, like si to prečítal. To znamená, že koho si to vyžaduje, akú kvalifikáciu si to vyžaduje, aby niekto vedel s týmto v praxi pracovať? EEG, fMRI určite aspoň magister z neurovedy. Uh-huh. Alebo kognitívnej neurovedy. Ale napríklad táto vodivosť kože, uh-huh, alebo ešte eye tracking je, uh-huh, veľmi populárny. Uh-huh. Tak to už sa to akože vieš sa to naučiť aj sám. A potom trošku viem si predstaviť, že vedia vzniknúť situácie, kedy tá interpretácia tých dát môže byť nie úplne najšťastnejšia, ale myslím, že toto by sa dalo. A potom ešte akože klasicky len mať prehľad a sledovať výskumy a aplikovať ich, tak aj toto si myslím, že potrebuješ mať na to vedecké vzdelanie, lebo tam vie vzniknúť veľmi ľahko rôzne nedorozumenia, hej, klasicky zamieniť si koreláciu za kauzalitu, alebo proste nedbať na to, že čo je to za dizajn a aký bol ten výsledok. Čiže áno, eye tracking je podľa mňa ešte celkom pohode. A eye tracking je ešte super v tom, že nielen vieš sledovať, že kam sa ten človek pozerá, ale často eye trackingy bývajú spojené s meraním rozšírenia zreničiek. A rozšírenie zreničiek súvisí tiež s nejakým akože záujmom alebo vzrušením. Nevieš úplne, či aj negatívny, aj pozitívny, nevieš to oddeliť, ale vieš napríklad pozornosť tým sledovať, hej, že keď sledujem tvoju webku, že kde som, ale zároveň aj, že čo ma nejak zaujalo, alebo v akej časti sa nudím. Mm-hmm. A tieto prístupnejšie technológie, tie sú u nás využívané? Že povedzme, eye tracking je niečo, čo vieš o tom, že by sa v marketingu na Slovensku používalo? Mm-hmm. Myslím, že využívajú to aj pár prieskumných agentúr. Mm-hmm. Nemáme úplne že čisto neuromarketingovú agentúru, mm-hmm, u nás, ale postupne takéto akože jemnejšie, lacnejšie, jednoduchšie technológie sú aplikované. Áno. Mm-hmm. Myslím, že tieto témy sú tak akoby kultúrne prenosné. Myslím to v tom zmysle, že či keby niekto zo Slovenska išiel za rakúskou agentúrou, že či by dokázal akoby zrealizovať tú, neviem, či štúdiu, či je toto správne slovo, ale že či by dokázal, povedzme, využiť tú technológiu pri hodnotení nejakej slovenskej reklamy? Počkaj, nerozumiem úplne. Potrebuješ na to kvalifikovaného Slováka alebo Slovenku, alebo že či povedzme by si mohla ísť do Rakúska a dať si urobiť tú akoby technickú časť tam? Mhm, akože nenapadá mi nejaký bod, kedy by tam mohol sa vyskytnúť nejaký problém. Mm-hmm. Myslím si, že je to úplne akože... Mm-hmm. A pre ktoré kanály je neuromarketing relevantný? Akoby prvoplánovo mne napadá to video, hej, že viem si predstaviť, že pustíš niekomu video alebo ukážeš vizuál a sleduješ nejakým spôsobom tú reakciu naň. A kde ešte sa to dá využiť? Využíva sa to aj napríklad v produktovom dizajne. Uh-huh. Dizajne samotnou, napríklad Volvo pri dizajne aut to využíva. Uh-huh. Aj voiceovery, message, webky a dokonca teraz akože technologicky sme tak postupili s tým EEG-čkom, že sa to dá kombinovať aj napríklad s VR-kom, že vieš nasadiť EEG-čko, zatiaľ čo mu dáš aj VR-ko, čiže vieš ho poslať do nejakého prostredia, akého chceš. Mm-hmm. Predajne a zároveň EEG-čko sú aj už také akože prenosné, že nemusíš byť pripútaný elektrodami na nejakom mieste, čiže vieš sa v tom prejsť aj po predajni. A... Mm-hmm. To znamená, že ja neviem, vedela by si mať návrh nejakého dizajnu, povedzme, brand store-u a vedela by si sledovať, že aké emócie vyvolá v návštevníkoch, hej? Presne tak. Zároveň aj VR-ka bývajú spojené s eye trackingom. Uh-huh. Čiže to kombo je najefektívnejšie, hej, že vieš ho niekam dostať
sleduje, že kde sa díva, ako veľmi jeho pozornosť, emócie na základe toho to mení. A to fMRI, to tiež akože vyzerá, že v budúcnosti tiež sa to trošku akože zlacní a sprístupní, že je dosť možné, že to nebude akože navždy takáto tuba, v ktorej musíš ležať. Mm-hmm. Verím tomu, že sa to stane, lebo ja som to zažil už počas mojej kariéry, povedzme, s tým eye trackingom, že čo bolo niečo, čo pred 15 rokmi bola veľmi nákladná vec, na ktorú si potrebovala veľmi komplikované vybavenie, a dnes sa predávajú doslova za pár 100 eur technológie, ktoré akoby v kombinácii s webkamerou vedia vypracovať, neviem, či v rovnakej kvalite, ale v použiteľnej kvalite vlastne eye trackingovú štúdiu. Sú nejaké slovenské prípadovky, o ktorých vieš, že sú také akoby známe casey, kde niekto využil neuromarketingové technológie na Slovensku? Viem, že prieskumné agentúry napríklad Tunus celkom často robili meranie televíznych spotov spojení. Nemyslím si, že až tak eye tracking, ale emotion recognition, že cez webku ti merali tvár a akože svaly na tvári, čiže merali aj zaujatie alebo aj akože pozitívna, negatívna emócia, že či naozaj, že či to niekomu prišlo vtipné, alebo len zase akože tá realita versus tá deklarovaná nejaká akože reakcia na to. Čiže toto sa robilo. Hej, my sme napríklad v agentúre pripravovali jednu skladbu, ktorú s hudobníkmi sme nastavovali tak, aby pomáhala pri sústredení. A plus po tej technickej stránke, ako ste postupovali? Úplne na začiatok bolo to ešte na univerzite, keď som bola, že tam pramenil začiatok toho celého, kde celý ten akože fenomén neurovedný sme skúmali. Na základe tých poznatkov sme zavolali slovenských hudobníkov, ktorí vytvorili skladbu dodržiavajúcu nejaké takéto parametre, aby tá skladba fungovala tak, že pomáhala pri sústredení. Takže ste vlastne využili už tie existujúce poznatky. Aj ste vedeli nejak odmerať potom, že či naozaj pomáha ľuďom sa sústrediť? Áno, EEGčko je presne taká ideálna technológia, ktorá vie odmerať takéto levely spánok, relaxácia, sústredenie, nervozita, hnev. Zmeria mozgové vlny, ktoré sú v každom takomto štádiu iné. Čiže hej, akože sústredenie veľmi jednoducho sa cez EEG dá odmerať. Keby si tú skladbu chcel niekto vygoogliť, tak ako sa k nej dostane? Volá sa, že The 16 Hz Project, 16Hz. 16 Hz je práve tá akože optimálna vlna mozgová, ktorá je prítomná, keď sa sústredíš. Dobre, čiže to bol cieľ ťa tam dostať. To bolo pre klienta, alebo? Bolo to spolupráci s Ligou za duševné zdravie, ktorá práve sa venuje ľuďom s poruchami sústredenia. Keby si sa zamyslela nad tým, že komu sa najviac oplatí tým neuromarketingom zaoberať, to znamená, že keby sme uvažovali o tom, že aký typ značiek alebo aký typ projektov by najviac profitoval vlastne z využitia týchto technológií, tak čo by to bolo? No, akože ja si myslím, že v hociakom segmente, kde je prítomný človek, je tá neuroveda k veci, hej? Že nemusí to byť nutný marketing, môže to byť aj nejaký, akože, tak ako sme sa bavili, tá architektúra alebo hudba, hociaký zážitok, nejaký jedlo a tak ďalej. Už akože na začiatku, keď sa bavíme o marketingu, tvorbe nejakého produktu alebo aj komunikácie, je fajn mať proste v hlave to, že to robíme pre ľudí a ako ten človek funguje. Hej? Že to je taký akože prvý level. Potom mne tento neuromarketing asi je najbližšie tým klasickým prieskumom, fokusgrupom a dotazníkom, kde
Nejaké otázky sú, je zbytočné tam pridávať nejaké akože neuromerania, ale pri nejakých otázkach, videla som napríklad zoznam na Slovensku, že kanály reklamné, ktoré akože, že sa pýtali ľudí, že ktoré z týchto kanálov majú na teba najväčší vplyv pri nákupnom správaní, čo je akože úplná blbosť, takto ten človek nedokáže toto nejak akože odvnímať na sebe, že telka ma viac presvedčí ako nejaké rádio, hej? Uh-huh. Že keď sú takéto otázky, ktoré, keď prichádzaš týmto kognitívnym procesom, ako je že pozornosť, rozhodovanie, vnímanie, tak vtedy už je šťastnejšie merať priamo ten mozog, než sa dopytovať tých ľudí. Uh-huh. A ešte je to akože super, keď máš napríklad dve alebo viaceré rôzne možnosti nejakej komunikácie alebo produktu, tak tam vieš úplne jasne akože odlíšiť, že ktorá bude vhodnejšia. Uh-huh. Uh-huh. Keby si to mala zarámcovať nejak rozpočtovo, a viem, že to je ťažká otázka, ale že keby si mala povedať, že ja neviem, že už keď idem dávať 10 000 do kampane, tak už je tam potenciálne akoby tá investícia do nejakej formy prieskumu alebo do nejakého násadenia teda neuromarketingových technológií zmysluplná. Dá sa to nejak tak zaramcovať? No najmä ten neuromarketing, ono je to úplná škála, vieš, ísť od konzultanta, nejakého neurokonzultanta po efemerajko, ktoré je proste, ja neviem, päťciferné čísla, hej, na to, aby si spravila nejaký prieskum. Čiže podľa mňa je ideálne vždy to brať, vždy aspoň niečo tam riešiť, nejaký level neuropoznania tam aplikovať a potom v závislosti od veľkosti tej kampane a toho klienta ísť do hlbšieho, ale zároveň drahšieho prostriedku na zisťovanie toho, ako ten človek tam vlastne funguje. Ale je to akože investícia, no je to nástroj na to, aby si skresal nejakú akože náhodu a že ty vlastne sa snažíš pochopiť toho človeka čo najviac spresniť to, tú svoju komunikáciu, čiže neviem ti dať úplne kľúč, ale zamotala som sa, vieš čo ti chcem povedať, že je to vlastne opak to, aby to nebolo len také náhodné strieľanie, hej. Že je to, že možno, že všade tam, kde je zmysluplná investícia do nejakého testovania alebo do nejakého predtestovania, že môže mať zmysel teda minimálne využiť tie poznatky a potom možno aj využiť tie technológie. A ja sa pamätám, ja som raz navštívil v Amerike jednu takú UX-ácku agentúru a to bola vtedy akoby najnovšia vec, ktorú mali, bolo také, že na prst sa to dávalo, to bolo to, že vlastne meralo to, myslím si, že ten odpor, ktorý si spomínala, plus to akože meralo tep. A teraz, keď si o tom hovorila, tak mi to docvaklo, že to bola vlastne akoby aplikácia neuromarketingu. Oni sa z toho hrozne tešili, lebo hovorili, že ich to posúva ďalej, že dokážu sa tým spôsobom dozvedieť viac, ako by sa dozvedeli len teda na základe opytovania nejakého. A to je asi to, čo si ty hovorila, že ľudia na rôzne otázky jednoducho neodpovedajú presne alebo pravdivo, buď preto, že nechcú, alebo asi aj preto, že tak, ako si povedal, že vôbec nevedia. Ja, že teda toto sú spôsoby, ako sa v tom pohrabať viac. Tak. Hej. Máš nejaký projekt v hlave, nejakú ambíciu, kde chceš uplatňovať neuromarketingové poznatky? Niečo takého, čo sa môžeš podeliť? Vieš čo, ja by som rada, akože to EEGčko som doniesla. Podľa mňa to má význam. Akože u nás klienti ešte nie sú s tým úplne nejak, nemajú v hlave, že je aj takáto možnosť, ale akože podľa mňa časom je to určite niečo, čo sa dostane aj k nám. Hej. Takže ak niekoho téma neuromarketingu oslovila, tak už viete, na koho sa môžete obrátiť. A koľko je u nás takých akoby neuromarketerov, alebo koľko je u nás ľudí, ktorí majú na to adekvátne vzdelanie, že by vedeli v tomto robiť, keby ten dopyt existoval? No tam je problém, že keď ty študuješ neurovedu, tak väčšinou tá veda s tým marketingom je hrozne vzdialená. Hej? A
často ten marketing má také akože nejaké negatívne konotácie pre ľudí, ktorí nemajú k tomu úplne vzťah, čiže veľmi často sú tieto svety veľmi akože mimo seba, čiže akože na jednej ruke asi by som vedela určite takých ľudí túto spočítať. Uh-huh. A keď sa niekto tejto téme chce zorientovať hlbšie, tak spomínal si, že jediná možnosť štúdia na Slovensku je na matfize. Uh-huh. A potom na univerzitách inde je to už rozšírené? Je to rozšírené, áno, ale tak akože kognitívna veda je na matfize, ale potom máš napríklad neurovedu u nás, alebo aj psychológia podľa mňa už akože veľmi ti pomôže pochopiť toho zákazníka. Super. Romana, ďakujem veľmi, veľmi pekne, že si si našla čas na marketing obedu. Ďakujem všetkým, ktorí nás sledovali, či už počas streamu, alebo si pozreli video, alebo si nás vypočuli ako podcast. A dúfam, že sa k marketingu k obedu vrátite aj na budúce. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pekný deň.